Čaute ľudia, teraz sme na ihrisku a teraz si zahráme hrať alebo stať s mojou kamarátkou Simonou. Takže začínam ja a takže Simona, hráč alebo sráč? Hráč. No takže ideme semka na tú zlatú hovadinu. Nie. A ty z tejto tu prvej kladiny musíš preskočiť. Ja to celé nepreskočím. No, na tú poslednú. Úplne? No, počkej. Toto tu. Tuto. Dobre, to dám. Ištenem! Dobre, no fakt. To dáš. To čo robíš? Ešte raz musím ísť. No choď. No choď. Na túto poslednú musíš. Nie tu, to nedám. Tak, na túto. Dobre. No, poď, to dáš. No, dobre, počítame. Stopla som to. Takže, teraz tu máš mobil. Keď to budeš stopovať, ty... Hráč alebo sráč? Hráč. Hráč? Takže, poď za mnou. Ja som bojím. Toto preskoč, ale nesrandu si robím. Toto pieskoviska urob takto, takých 10 koliečok. Ale tak... To musíš robiť. Je to... Tom, áno, presne tak. Jeden. Dva. 3. 4. Elka, ty sa snažíš. 6. 7. Ešte 3. Som spočí hlava. 8. Čo už mám robiť? Ešte! 9. Švihni sa, buď nám bič. Dobre. Daj. Hrať alebo srať? Hráč. Hrať? Áno. Tak zbehni toto. Hore a dole. Hore, áno, ale 5-krát. Áno. No poď, to dáš dole. Ale bežať. Nemôžem bežať potom. No a ty to ja ukázať. No sleduj. Isto, že to mokré, tu nemôžem. Čakaj. Teraz to zbehnem a nie jak ty. Ja nie som posvetá. No dobre, choď. Vyzerá to jak najväčšia výška sveta. No tak choď. Taká múdra. Ty, hlavne ma... Ty choď do mňa preč. Choď do mňa Ja preč. pozerám. Ja sa ťa bojím. Sa neboj, vidie, pozerám. Ale musíš to zbežať. Nechaj ma. Ale bež. Tak ma nechaj, choď do mňa meter. Dobre som. No, ešte 4-krát. Zbežať. Nemôže. Však aj ja som to zbehla. No a ešte 3-krát. Zabavka. Ešte 5-krát. Teraz dole. A zbehnúť. Zbehnúť! Nesmieš. No, ešte 2-krát. Hore a dole. Mám kvôli tebe piesok v botách. A teraz zbehnúť. Ty, zbehnúť! Zbehnúť? Dobre, ale... Bež! To je veľké bežanie. Dobre, toto nemá zmysel, ideš ty. Hráč alebo sráč? Ty svojím. Hráč. No, takže čo ti dáme? To už musíš mať predtým vymyslené. Skovaj si tvár, aby som ťa mohla natočiť. To je Nela. Vymôžem si ťa. Dobre, môžem? No. Už môžeš, hej. No, takže musíš urobiť, vieš čo, 10 kolečok hore dole. Hore dole? 10. Hore. Nela.
Ešte máme ešte všetko robiť. Ale musíš bežať. Ty si povedala zísť. Ale tak bežať, dobre. Ale ty si najprv povedal, že Ja zísť. som povedala zbehnúť. Ja idem žrať. Ona reálne pozrela trávu. Fuj. Ale toto je najlepšie. Toto zožer. Túto bylinku, Toto zožer. to nechcem. Toto zjedzte, Dobre, lebo to je fakt strašne dobré. Získala som to 10 krát. Nevyšla som ti zjeť. Ale nie, ty si nemusela toľko. A ja som vyšla 5 krát. 4 krát. Tak ideš 9 ešte krát. Ale Tak 8. ešte, menej. Tak 6. Ešte. 5. 5, ja som mal tiež. Ty máš 4. Tak 4 ti dám. OK, tak ty si 2 krát. Nie! Áno. Tak dobre, tak ešte 3 krát. A musíš bežať dole. Ja to musím potom 3-4 ty vole. Je na závke one. Ja to normálne jem, je to... Zakryť proste. Na to sa tiež ty vole. Ja mám takú cigánsku tu. Pizza. Nenadávaj. Ja to nebudem môcť vydať ani. Čo už mám robiť? Ty dolár. Sice aj tak začal nič nezarábať. Ešte 2! Takže, to aj tak nič neurobilo. Nelka papa. Nelka papa cigáňa. Pozor! Vyrob! Tak nemohla som, lebo si ty tam bol. Ty sa nechce, ty stále nezbehla. Nie, vôbec! Nie, ešte jeden. Áno. Ochutnaj to. To je strašne zdravé toto, že vraj. Ale, ja ti to nabil. Nedám. Počkaj, ešte sa to natáča. Si hrať alebo srať? Sráč. Či sráč? Už si povedala! Sráč chcem byť. A neser ma už, decko. Tak pravda alebo odvaha? Odvaha. Odvaha? Dobre. Pravda. Pravda? S kým si šukala? Nikde. Bratom. Dobre. S Nelou som šukala. Nie! Ne! Kábel Simona, za to mi dajú žltý dolár. S Nelou som šukala. Nešukala. Naozaj, s Nelou. Nešukala. Som je honila. Simona, si hrať alebo srať? Sráč. Ale Simona, ja som... Sráč! Hrať? Dobre. Sráč som povedala. Pravda alebo odvaha? Pravda? Pravda? To je tak, čakaj. Pravda, hej. Ako sa volá tvoj YouTube TikTok? Poviem. Máš pravdu? Simonka Vargová. Dobre, to je pravda. Takže keby ste chceli, choďte na jej TikTok, môžete tam pozrieť jej videa, môžete jej dať follow. A tak. Follow musíte. Simonka odkazuje, že follow musíte. Lebo ich zabijem.